Dve slušné ženy si vyrazia na dámsku jazdu a ako si nechtiac sa ožerú ako svine. Vracajú sa v noci domov a keď prechádzajú okolo cintorína, prepadne ich naliehavá potreba. Čupnú si teda medzi hroby, ale ani jedna nemá hajzliak. Prvá si stiahne nohavičky, utrie sa nimi a zahodí ich. Druhá má drahé luxusné prádlo, ktoré nechce obetovať. Všimne si vence na hrobe, pri ktorom čupy, odtrhne stuhu z venca a ňou sa utrie. Ráno si ich manželia telefonujú a sťažujú sa, že ich slušné manželky sú spité a teraz chrápu v posteli. Jeden z nich ešte podotkne. Začínam tušiť to najhoršie. Tá moja prišla bez nohavičiek. A ten druhý na to, to ešte nič nie je, tej mojej trčí z polovice zadku nejaký kus stuhy a na nej má napísané od celého hasičského zboru. Nikdy na teba nezabudneme. Príde syn za otcom a pýta sa ho, oci, aký je rozdiel medzi teoreticky a prakticky? Otec zoberie syna za mamou a pýta jej, keby k nám prišiel milionár a ponúkol by ti 1 000 000 korún za sex, šla by si? To vieš, muž môj, my sme už starí, máme to už za sebou, aj peniaze by sa zišli, asi by som šla. Príde otec so synom za dcérou a pýta sa jej, keby prišiel k nám milionár a ponúkol by ti za sex 1 000 000 korún, šla by si? To vieš, oci, som mladá, aj peniaze by sa zišli, asi by som šla. Vidíš, synu, teoreticky sme milionári a prakticky chovám 2 šľapky doma.